Pobočka Slovenskej elektrotechnickej spoločnosti považuje tento seminár za veľmi dôležitý, pretože vlastne medzi ľudí aplikuje praktickú elektrotechniku. Bez bezpečnosti práce na elektrických zariadeniach si dneska nevieme predstaviť vlastne fungovanie žiadnej firmy, ktoré používa elektrické zariadenia. Už sme mali pilotný projekt tu na akadémii, že prvých kvázi revizných technikov sme vyškolili a títo budú vlastne vykonávať túto činnosť. Spoločnosť Megger sa pravidelne zúčastňuje tohto odborného seminára, čím vlastne prispieva k vzdelaniu mladých ľudí, ktorí sa rozhodli pôsobiť v tomto odvetví. Dnes tu prezentujeme firmu Kopos Slovakia, ktorá na našom trhu pôsobí už 25 rokov. Sme dcerskou spoločnosťou Kopos Kolín, ktorá bude budúci rok oslavovať z tej výročie. Radi sa zúčastňujeme práve takýchto seminárov, keďže dokážeme našim zákazníkom poskytnúť priamo technické informácie o našich výrobkoch, ktoré sa dočítajú v katalógoch, ale predsa tá informácia podaná v takomto prípade je lepšia. Máme tu 21 vystavovateľských firiem, 132 platiacich účastníkov, 140 bolo prihlásených. Máme okolo 10 hostí významných, či už z Ministerstva vnútra, Ministerstva obrany. Cieľom nášho seminára je vlastne priblížiť túto výchovu a vzdelávanie v oblasti bezpečnosti práce pre širokú verejnosť, či už pre laikov alebo odborníkov, takisto pre študentov stredných a vysokých škôl a vlastne troška im pomôcť pri tom vzdelávaní, pretože z nášho pohľadu každým rokom, čím ďalej, tým je horšie toto vzdelávanie v oblasti elektrotechniky a niekedy na našich kurzoch musíme vlastne opakovať základy pomaly základnej a strednej školy a nie len vysvetľovať tie naše zložitejšie veci.